teraz prejdeme k predstaveniu našej dnešnej hostky, pani profesorky Patakijovej. Potom bude taká tá štandardná naša oficiálna časť diskusie. No a potom ste všetci do diskusie pozvaní aj vy, ktorí máte chuť sa pani profesorky čokoľvek opýtať. My sme sa dohodli a chcem vás poprosiť, aby tie otázky sme kládli prihlásením sa a živým položením otázok. Jednak technicky ten chat nie vždy úplne dobre fungoval a jednak to bude takto možno, že aj vhodnejšie. Takže poprosím vás, ktorí by ste mali akúkoľvek otázku, ste samozrejme vítaní položiť ju potom naživo. No a poďme si teraz predstaviť našu dnešnú hostku, ktorou je ešte raz verejná ochrankyňa práv Slovenskej republiky, pani profesorka Mária Patakijová. Pani profesorka zastáva funkciu verejnej ochrankyne práv od marca roku 2017, v rámci ktorej chráni základné práva a slobody fyzických a právnických osôb v konaní pred orgánmi verejnej správy a ďalšími orgánmi verejnej moci, ak je ich konanie, rozhodovanie alebo nečinnosť v rozpore s právnym poriadkom. Okrem toho pôsobí od ukončenia svojho štúdia aj na právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. V roku 2010 bola vymenovaná za vysokoškolskú profesorku v odbore obchodné a finančné právo. V rokoch 2012 až 2017 bola členkou rady riaditeľov European Public Law Organization v Aténach v Grécku a je členkou European Public Law Group, ktoré sa zameriavajú aj na otázky spojené s problematikou ľudských práv v kontexte aktuálneho spoločenského diania v Európe i globálnom rozmere. V rokoch 2012 až 2017 bola riaditeľkou EMA programu na Univerzite Komenského v Bratislave, ktorý sa zameriava na ľudské práva a demokratizáciu a je realizovaný Európskym medziuniverzitným centrom v Benátkach v Taliansku. V roku 2020 jej bolo udelené ocenenie Francúzska a Nemecka za ochranu ľudských práv a právneho štátu. Pani profesorka, ak dovolíte, toľko teda k predstaveniu a poďme hneď na In medias res, na naše otázky. Vy ste nielen verejnou ochrankyňou práv, ale ako som aj spomínal, aj akademičkou a profesorkou v odbore obchodné právo. V čom bolo pre vás obchodné právo príťažlivejšie, povedzme, ako občianske alebo trestné právo? Je aj v budúcnosti obchodné právo perspektívne samostatným právnym odvetvím, alebo tento jeho status možno, že tak trošku utrpí prípadným vytvorením monistickej právnej úpravy v oblasti záväzkov v novom občianskom zákonníku? Pán dekan, ďakujem veľmi pekne za uvedenie, za predstavenie a za túto prvú otázku. Tak keď mám ísť teda od jej úvodných teda položiek alebo častí, tak katedra v tom čase hospodárskeho práva, ktorá potom aj cez hospodársky zákonník sa pretavovali tie ťažiskové myšlienky do obchodného zákonníka v 91. patrila medzi najživšie katedry v rámci Právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave v období, keď ja som študovala, bola tam veľmi aktívna Československá vedecko-technická spoločnosť, ktorá robila rôzne stretnutia, semináre, aj konferencie a preto ja som bola vedecko-pomocnou silou, v tom čase bol aj takýto teda inštitút v akademickom živote, na tejto katedre a prirodzene aj svojou dynamikou to hospodárske právo, tým, že sa venovalo spoločenským vzťahom v ekonomike, v hospodárstve, aj keď pod istým skleníkovým, ako keby zvoncom, pretože len vnútroštátnym, pretože to, čo poznáme teraz ako medzinárodné právo súkromné, respektíve obchodné, bolo na katedre medzinárodného práva. Ale napriek tomu to boli veľmi živé vzťahy. Koniec koncov bolo tam osobitné riešenie sporov cez arbitráž. Takže to všetko boli tie prvky, že ja som sa dostala veľmi blízko od organizačných, osobných aspektov až po tie odborné vecné. A bola som teda účastníčkou študentskej vedeckej odbornej činnosti 2 roky a robila som si diplomovku na tejto katedre a potom som sa po ročnej, teda materskej, vrátila na túto katedru ako interná aspirantka, teda v rámci doktorandského štúdia.
A bola to teda v podstate kumulácia všetkých týchto dôvodov, že na tejto katedre aj mali teda o mňa záujem ako o internú aspirantku. Z hľadiska potom, áno, ja som si dizertačnú prácu vypracovala, alebo teda v tom čase kandidátsku dizertačnú prácu vypracovala v období do 89. ale našťastie som ju neodovzdala, takže som potom mala po 89. možnosť ju dopracovať a venovala som sa ale v podstate ochrane životného prostredia v investičnej výstavbe, čiže už v tom čase vyvažovania ako týchto v podstate rôznorodých záujmov a preto je veľmi zaujímavé, že teraz sa dostávam opätovne oblúkom aj v rámci projektu Horizont k trvalo udržateľnému rozvoju a to sú také životné oblúky, ktorých, dajme tomu, mám v živote niekoľko. Takže toľko asi teda k tomu samotnému ako nejakým spôsobom lákaniu zo strany tohto súboru právnych noriem. A čo sa týka tej samostatnosti, dilema, či je občianske právo pre obchodné právo sestrou alebo tak povediať s mamou, tak tá sa rieši dlhodobo. Ja som sa vždy snažila v podstate dávať najavo svoj názor v tom zmysle, že to musí byť poctivá, dobrá, odborná a na vyššiu úroveň potom vedecká diskusia, ale z hľadiska toho riešenia koncepčného sa domnievam, že to korektné usporiadanie je vzťah matky a dcery, to znamená, že to všeobecné právo súkromné jednoducho je tým základom, z ktorého sa obchodné právo nevie jednoducho vymaniť a celkom prirodzene to cítime aj teraz v našom súčasnom vývoji, hej, keď pri spoločnostiach o mnoho výraznejšie si vnímame, že však oni majú ten základ zmluvný. To, že štát vytvára právny rámec preto, aké spoločnosti vytvárajú podobne, OK, to je nevyhnutné. Za to, keď som absolvovala v podstate Cambridge diploma s prednášajúcimi z Cambridge, tak oni túto časť práva obchodných spoločností mali vyslovene nie radi, pretože to považovali za také nudné organizačné, inštitucionálne právo, ktoré skratka študentom museli podávať, ale v rámci neho potom práve išli do toho zaujímavého zmluvného usporiadania vzťahov medzi spoločníkmi, orgánmi s dopadom samozrejme potom na stakeholderov. Čiže prichádzame na to prirodzenie v práve obchodných spoločnosti, no a v otázke záväzkového tam nejakým spôsobom tá disputa, tak povediac, ani nie je veľmi nemá nejaké svoje opodstatnenie, pretože všetky tie inštitúty stoja na inštitútoch občianskeho zákonníka. Samozrejme, tam je otázka, či obchod svojim moderným poňatím, svojim prístupom v kúpnej zmluve vo väzbe na viedenský dohovor, či nie je modernejší, koncepčne lepší pripravený, než teda záväzkové právo z občianskeho zákonníka. To je to, čo sa v súčasnosti, respektíve čo sa niekoľkonásobne už snažíme pri rekodifikácii občianskeho práva. Práve tam si myslím, že ak bude tá diskusia pri zainteresovaní všetkých rozumných argumentov a možných pohľadov, tak potom bude viesť k tomu vhodnému usporiadaniu aj v rámci právnických osôb, aj v rámci záväzkových vzťahov. Ďakujem pekne. Teda de facto by v podstate obchodnoprávna úprava mohla dominovať a stať sa aj v istom zmysle minimálne v oblasti záväzkov aj tou súkromnoprávnou úpravou, teda matkou v podstate pre všetkých, tak nejakým spôsobom. Lebo tie argumenty samozrejme sú, myslím to napríklad v oblasti kúpnej zmluvy, tie argumenty sú samozrejme rôzne, tie argumenty sú na jednej strane, veď aj všade inde v Európe sa vydali tou monistickou cestou, na druhej strane tá spoločenská objednávka po novelách obchodného zákonníka bola tak nízka, že de
facto aj tá spoločenská objednávka vôbec riešiť tento problém, je možno, že relatívne nízka. Ale to by bola naozaj taká debata skôr akademická. Ja sa vrátim ešte k jednej možno, že veci, ktorú ste spomínali. Vy ste sa vypracovali do tých vrcholových akademických funkcií naozaj, ako sa povie, od piky. Možno, že aj tak, ako to niekedy je aj dobré, aby človek naozaj poznal všetky levely vysokoškolského vzdelávania. Vy ste pôsobili teda aj v mnohých vrcholových naozaj akademických funkciách. Boli ste prodekankou či prorektorkou, teda dôverne poznáte aj systém riadenia vysokoškolského vzdelávania tu v Slovenskej republike. No a moja otázka je, je podľa vás na mieste zmena riadenia vysokých škôl tak, ako ju predpokladá novela vysokoškolského zákona? Možno, že zohľadom aj na to, čo ste hovorili, že niektoré problémy si naozaj zaslúžia poctivú, odbornú a vedeckú diskusiu. Autonómia vysokých škôl je a samospráva je pre mňa úplným základom v uvažovaní o koncepte vysokoškolského štúdia a jeho zabezpečenia cez samostatné subjekty, ktoré teda rozhodujú o svojich záležitostiach v maximálnej možnej miere autonómie. A ja som o tom bytostne presvedčená kvôli tomu, že ako študent, ktorý som končila v podstate v tesne v období pred 89., teda v 85., tak tesne, tak sú to 4 roky, ale som cítila ten strašne silný uragán, nechcem to nazvať závan, ale uragán tej akademickej slobody. Kým predtým kolegyne, kolegovia dávali žiadosti o začatie habilitačného konania, ku ktorým museli získať x súhlasov rôznych teda subjektov alebo teda aj zložiek moci, hej, tak tu potom tým novým vysokoškolským zákonom v podstate v tom 90. bolo to založené na tom seba zhodnotení a vyhodnotení toho, že či sa spĺňajú podmienky. To, čo sa vyhodnotiť nedalo zo strany človeka samotného, lebo tam je nutne subjektívny, tak potom sa zverilo na tie orgány, ktoré, alebo teda prvky, ktoré sú do toho rozhodovacieho procesu implementované, to znamená komisia a v konečnom dôsledku vedecká rada. Takže to je ten, ja viem sama na sebe bytostne porovnať tie dva svety pred 89. a po 89. Aj v tej akademickej oblasti a preto som jednoznačne zástancom toho, že tento prvok samosprávy a autonómie je potrebné udržať vo vysokoškolskom živote, vo vysokoškolskom systéme s tým, že samozrejme aj demokracii, aj na školách sa musíme učiť. To znamená, že tie prvky systému, toho inštitucionálneho usporiadania, ktoré máme, tak vedia vykazovať rovnaké, dovoľte mi povedať, detské chyby alebo nedostatky, ako celkovo v rozvoji demokratického a právneho štátu. To znamená, že je treba zaiste byť otvorený zas k vecnej diskusii aj kritickou optikou študentov, možno rodičov, iných stakeholderov, ktorí sú, a samozrejme aj zo strany štátu do tej miery, do ktorej teda púšťa to financovanie teda z verejných zdrojov do toho systému. To znamená, že tá diskusia tá musí byť určite otvorená a má svoj význam a priestor, ale ten základný moment, na ktorom univerzity stavajú od teda svojho vzniku, tak je potrebné určite uchovať aj v súčasnosti a je potrebné vždy sa
vážne pýtať, ktoré defekty v systéme sú, ktoré nevieme dostatočne riešiť nástrojmi, ktoré máme k dispozícii, a tým pádom ich treba v podstate doplňať, pretože si jednoducho myslím, že to patrí k prirodzenému vývoju, ale tie základné prvky tam rozhodne musia zostať zachované, pretože pre mňa na tom stojí a padá akademická sloboda, ktorá pre našich študentov, pre členov akademickej obce, učiteľov, ostatných pracovníkov, ktorí pôsobia na vysokých školách, je tým základom. To je tá hodnota, ktorá sa nedá kúpiť, ktorá sa nedá iným benefitom vynahradiť, pretože to je ten prvok, kvôli ktorému zostávame na akademickej pôde, aj keď pri porovnávaní, dajme tomu, s inými možnosťami, to nie vždy vychádza možno najlukratívnejšie, najnoblesnejšie, ale je to tak. A toto je niečo, čo ja poznám aj teda z diskusie v zahraničí s kolegami, keď sa s nimi o tom rozprávam. Takže pre mňa je to skutočne základ a verím, že sa v otvorenej, vážnej, slobodnej, vecnej diskusii podarí dospieť k modelu, ktorý tento základný princíp nenaruší. Ďakujeme pekne za tieto slova. Myslím, že sa s tým dá len súhlasiť. Viacerí z nás, akademikov, boli v zahraničí a vieme možno, že si priznať, že naozaj v našom systéme vysokoškolského vzdelávania sú chyby alebo sú veci, ktoré je možné reformovať. To znamená, sme všetci asi otvorení reformám, ale nie takým, ktoré majú byť vystavané na popretí základných alebo fungovania základných akademických orgánov a tým aj narušenia akademickej slobody, ako ste to veľmi pekne povedali. Pani profesorka, prejdeme k otázkam, ktoré sa týkajú vášho úradu, úradu verejnej ochrankyne práv, ale predtým ešte jednu otázku si dovolím. Aké sú vaše ďalšie profesionálne či pracovné výzvy, keďže ste vysokoškolskou profesorkou, v akademickom vzdelávaní ste, ale aj pôsobení v akademických funkciách ste dosiahli naozaj vrcholové pozície a rovnako tak aj zastávaním úradu verejnej ochrankyne práv? Áno, ďakujem za túto otázku. Tak mojou ambíciou, mojou víziou je nadobudnúť tú akademickú slobodu v tom maximálnom možnom rozmere, ktorú som mala ako učiteľ. Hej, ako vysokoškolský učiteľ, ktorý teda má aj časový priestor na to, aby sa počujete ma? Áno, asi som mala zmutoval mi mikrofón. Neviem, či ma počujete. Počuť vás. Áno, dobre, ďakujem veľmi pekne, lebo mne trošku zamrzol ako keby pán dekan. To znamená, opäť sa prinavrátiť v maximálnej možnej miere k tej akademickej slobode ako vysokoškolský učiteľ a snažiť sa rozvíjať tie medzinárodné networky a projekty, ktoré mám, ktorých som teda členkou, a tým pádom sa snažiť prostredníctvom takýchto výsledkov rozpracovania, skutočne dôsledného rozpracovania s dostatkom času a aj toho vnútorného pokoja teda písať jednotlivé buď diela, alebo teda aj veľkého rozsahu typu učebnice, respektíve veľký komentár versus teda príspevky, ktoré mám ambíciu uplatniť v medzinárodných databázach, ale robiť to už tak trošku možno v kľudnejšom režime a nemať striktne vyhradený čas. OK, tak teraz mám 3 hodiny šedé mozgové bunky, zapnite sa mi spôsobom teda to, aby som ich maximálne využila, lebo o 3 hodiny mám teda možno úplne iné povinnosti. Čiže
Takto to vnímam na rok 2022. To je naozaj veľmi pekná predstava. Ja musím povedať, to je naozaj predstava takého vysokoškolského profesora, ktorý čerpá z vlastných skúseností a už má tú slobodu bádania, aj časovú, aj iným spôsobom naozaj neobmedzenú, aby teda takto mohol svoje vedomosti a skúsenosti dávať na papier, či už teda ďalej podávať študentom. Dobre, ďakujeme veľmi pekne a prajeme teda, nech sa tento zámer podarí. No a prejdeme k tým otázkam, ktoré sa týkajú vášho súčasného úradu, Úradu verejnej ochrankyne práv. V súčasnosti prebieha voľba tzv. Detského ombudsmana. Pán dekan, ja vás nepočujem. Máte asi, áno, niekedy sa vypne ten mikrofón, hej? A teraz neviem presne, že kde ma už bolo počuť, alebo kde nie. Ale dobre, zopakujem len tú otázku. V súčasnosti prebieha voľba tzv. Detského ombudsmana. K niektorým témam sa vyjadrujete rovnako vy, rovnako je príslušná aj teda detská ombudsmenka. Je to napríklad otázka dodržiavania nariadeného styku alebo kontaktu s rodičom počas koronakrízy. Dokonca môže dôjsť aj k situácii, že na rovnaký problém môžu mať vaše úrady rozdielný názor. A tá otázka je, je to kompetenčný konflikt, alebo tu existuje nejaký v úvodzovkách povolený prienik tém? Áno, dobre. Takže... Inštitúcia verejného ochrancu práv bola etablovaná na Slovensku schválením zákona 4. decembra 2001. To znamená, že oslavujeme v podstate 20 rokov až po 27. marec 2022, kedy bol zvolený prvý verejný ochranca práv. Čiže je to taká ako keby štvormesačné obdobie možného pomyselného možných pomyselných oslav. A je prirodzené, že boli tam nastavené teda vzťahy, bolo tam vymedzené pozitívne, teda orgány verejnej správy, prípadne iné právnické osoby. Medzi tým pracujeme s pojmom orgány verejnej moci, hej, čiže tomu sa všetko teda adaptujeme. No a potom postupne bola vymedzovaná negatívna pôsobnosť, ktorá teda je samozrejme rozhodovanie súdov, rozhodnutia prokuratúry, rozhodnutia vyšetrovateľov a podobne. To je negatívne vymedzené, to znamená vo vzťahu k tým orgánom, ktoré tak povediac majú tú okrúhlu pečiatku so štátnym znakom a teda rozhodujú skutočne o právach a povinnostiach, tak tam pôsobnosť verejného ochranca práv teda nemá a tak je nastavené. Keď boli zriadené inštitúcie úradov komisárov, to teda mali sme prvé dve pani komisárky, pani doktorka Stavrovská pokračuje vo svojej misii na ďalšie obdobie po znovu zvolení, takže mali sme dve komisárky na začiatku, tak tá pôsobnosť bola vymedzená takým spôsobom, že vecná pôsobnosť zostala zachovaná, to znamená, verejný ochranca práv naďalej môže preskúmavať tie záležitosti, ktoré sa týkajú detí, typicky sociálna právna ochrana detí, nemôže preskúmavať činnosť komisárov, to znamená, akým spôsobom konajú a podobne, to je teda mimo pôsobnostné. To znamená, personálne sú vyčlenené veci, ale nie. A tým pádom, áno, keď domyslíme do dôsledkov, tak môžu tu vznikať rozdielne právne názory, ktoré práve vo vzťahu k tým decízným orgánom, ktoré majú tú okruhu pečiatku, vznikať nemali. Hej? Tam zákon urobil voči tomu zábranu. Ale vo vzťahu k týmto inštitúciám soft law, teda tiež ombudsmanského typu, tak tam ten vecný prienik je a môže sa
dospieť aj k odlišným právnym názorom, ktoré áno, niekedy sú aj teda medializované, dajme tomu, tak ako to bolo pri tej striedavej starostlivosti, ale ich význam tkvie najmä v tej argumentačnej pozícii. To znamená, ako sú vyargumentované tie závery a teda môžu slúžiť ako na posilnenie teda argumentačnej línie, ktoré dajme tomu rodičia vo vzťahu, teda vzájomnom, teda jeden rodič vo vzťahu k druhému rodiču pri striedavej, rodičovi pri striedavej starostlivosti, teda budú vystupovať, respektíve ich právni zástupcovia, čo môžu využiť. Takže toto je seska vecného fakt. Ešte je tam jedna podstatná odlišnosť, že verejný ochranca práv vždy je ingerovaná, to je to, čo ste spektabilita uviedli v úvode, že musí tam byť pozícia vertikálne, teda subordinácie, to znamená orgán verejnej moci v tom poňatí, buď teda už štátny, alebo teda ako samosprávny. A tým pádom to je niečo odlišné od inštitúcie, od postupu úradu komisárok, ktoré ako keby sa môžu zúčastňovať aj samotných konaní na strane teda tej, ktorá požiada o vstup do konania, a to je význam. Takisto to môžu byť právnické osoby, ktoré nedisponujú z istého pohľadu to verejnou mocou a aj vo vzťahu k ním teda majú ingerenciu, čo je tiež zásadná odlišnosť voči verejnému ochrancovi práv. Čiže aj z tohto dôvodu je to teda áno, vecný prienik je možný, ale tá stratifikácia tých vzťahov, toho usporiadania je teda postavená spôsobom, že inštitúcia verejného ochrancu práv má vždy OVS alebo orgán verejnej moci vo vzťahu, ktorému skúma rozhodovanie, konanie alebo nekonanie a rozpor s základnými právami a slobodami, a nemôže teda byť ingerovať vo vzťahu k iným subjektom. Veľmi sme to cítili vtedy, keď sme vykonávali prieskum v zariadeniach, kde sa nachádzajú seniory, pretože vzhľadom tomu, že sa pri zabezpečovaní verejného záujmu používajú súkromnoprávne inštitúty, tak tým pádom ja som mohla celý ten prieskum postaviť na tom, že som kontrolovala kontrolné inštitúcie. To znamená, ako tieto, najmä zriadovatelia, samosprávne kraje, ministerstvo práce, ako teda realizujú svoje kontrolné oprávnenia. Takže tam možno vidieť ten najväčší rozdiel. No a samozrejme, tá stratifikácia je v tom, že keď dostávam podnety aj ja, a je evidentné, máme povedané, že to rieši aj úrad komisárky pre deti alebo pre osoby so zdravotným postihnutím, komunikujeme v tom mysle, či by tam bol priestor na uplatnenie našej, hej, takej kompetencie, ktorú, dajme tomu, nemá úrad komisárky. A pokiaľ tam nenájdeme dôvod pre takýto vstup, tak rešpektujúc to rozdelenie, tak prenechávame teda pôsobnosť len na komisárke. Ale zas potom ten vyšší level je v tom, že ak sa získajú informácie o tom, že by to malo byť riešené formou podania návrhu na nesúlad, tak potom sa teda, ja som tá, ktorá som oprávnená podávať návrh na ústavný súd, a to môže byť aj na základe podnetov od komisárok. Ďakujeme pekne za vysvetlenie rozdielu. Tak naozaj tá kontrolná právomoc, ako aj právomoc podávať podnety na ústavný súd, je samozrejme veľmi výrazná inštitucionálna právomoc. Ale z toho vášho komentára vyplýva, že výraznou agendou je práve agenda aj rodinnoprávna, okrem teda samozrejme iných. Čo ma teda privádza k ďalšej otázke, keď tu bol moderátor pán doktor Viktor Vince v tejto relácii, tak hovoril, že existuje množstvo detí, ktoré sú prakticky neadoptovateľné. Stačí, aby sa rodič v úvodzovkách ozval raz a už je proces adopcie výrazne sťažený, ak nie aj nemožný.
Umožňuje právny systém žiadateľom adoptovať dieťa podľa vás vhodným spôsobom, alebo je potrebná v tomto smere zmena, prípadne čo je vlastne najväčší problém adopcií z vášho pohľadu? Ďakujem. Ja som v roku 2018 a 2019 vykonávala prieskum z vlastnej iniciatívy vo vzťahu k systému adopcií. Vykonávala som ho ale z uhla pohľadu, že či sa skutočne v praktickej činnosti zainteresovaných subjektov premieta tá téza, že pre dieťa hľadáme vhodnú rodinu. Hej? Teda chceme, aby dieťa nemalo inštitucionálnu výchovu, ale aby dieťa malo to najvhodnejšie rodinné prostredie. No a samozrejme v úvode tie zistenia zodpovedajú tomu, čo ste uviedli aj vy a čo teda uviedol pán doktor Vince, pretože a tie naše zistenia v tom čase, tie počty, ktoré boli, koniec koncov tá správa je aj u nás na webe, bola taká, že záujemcov bolo zhruba poviem počty 1000 a deti, ktoré boli voľné na osvojenie, ich bolo 400. Hej? To znamená, už tam vznikal ten veľmi veľký nepomer medzi tým, čiže aj naše čísla potvrdzujú to, čo ste uviedli. A tam medzi tými 400 deťmi sa nachádzalo prevažujúce množstvo detí, ktoré boli rómskeho etnického pôvodu a teda ktoré práve z toho pohľadu záujemcov o adopciu boli deťmi, ktoré v prvom kole vypadávali. Hej, z toho kola. Tam sa prejavovalo to, čo my sme zistili v komunikácii a na konkrétnych návštevách na príslušných okresných úradoch v sídle kraja, že aj ten systém bol nastavovaný až spôsobom v tom čase takým ako keby katalógovým. Hej, to znamená, že tie deti boli opísané, boli vyobrazené a tak ďalej, aby tí záujemcovia mali takto z prvej tie najpodstatnejšie informácie, zdravotný stav a podobne. A tým pádom to zase nebolo nejakým spôsobom vyvažované tým, že aj keď, dajme tomu, je dieťa voľné na adopciu, ale má rómsky pôvod, že či by tam nemalo byť teda vyvažované aj to, že jedná sa o ľudskú bytosť, dieťa, ktorému sa práve hľadá tá vhodná rodina. Čiže toto bolo také podstatné zistenie. My sme tam urobili odporúčania, predovšetkým, aby sa nerozhodovalo len úzkým okruhom osôb, to znamená tí, ktorí robia zoznam detí, ktoré sú možné adoptovať a zoznam záujemcov, pretože potom je to strašne zúžené na v podstate minimálny počet osôb a už aj v Českej republike teda majú systém, že rozhoduje o tom v podstate komisia a tým pádom sa viac dajú rešpektovať všetky tie prvky, ktoré by mali byť prítomné v tom procese rozhodovania. No a čo ste povedali v podstate vy, tak áno, tá právna úprava je založená spôsobom, že to prejavenie toho rodičovského záujmu postačuje byť veľmi ako keby sporadické a už tam vznikajú vážne prekážky tomu, aby adopcia bola uskutočniteľná. Ale zase túto musím dať do tej kontrapozície s tým, že sa ten najlepší záujem dieťaťa vo vzťahu teda k biologickým rodičom sa vyhodnocuje tak, že ak je možné zachovávať ten vzťah tak, aby sa zachovával. Hej? Čiže z tohto uhla pohľadu to východisko tej právnej úpravy je ako keby zodpovedajúce tejto základnej myšlienke. A takisto sme sa stretávali s tým, že
súrodenci, hej, teda aby tá vhodná rodina sa hľadala prípadne spôsobom, aby boli zachované aj tie súrodenecké väzby a teda tým pádom, aby boli súrodenci osvojovaní spoločne, pretože tam je, už keď nie je väzba s biologickými rodičmi, ale aspoň so súrodencami, aby zostala zachovávaná. To znamená, že za toto je veľmi skutočne zložitý komplex vzťahov a treba byť zas vedomý si a doceňovať všetky tie prvky, ktoré sa v nich vyskytujú. A práve za to my sme potom prišli aj k tomu záveru, že my na Slovensku máme možno väčší problém sa iská usporiadania pestúnskych vzťahov. To znamená rozvoja tejto formy neinštitucionálnej výchovy detí a teda umožnenia vyrastania v rodine. Samozrejme, tam sú veľmi citlivé vzťahy s biologickou rodinou, prípadný vstup do toho, ale práve ak som sa rozprávala s odborníkmi, ktorí sú zameraní na túto oblasť, tak upozorňujú, že práve tam by mala byť poskytovaná veľmi silná pomoc, spätná väzba, vyhodnocovania tých možných konfliktov, ktoré sa niekde začínajú rodiť, keď biologická rodina teda vstupuje do tých vzťahov v rámci pestúnskej rodiny a tam im poskytnúť pomoc tak, aby vedeli účinne nájsť riešenie na to. Takže to je celý taký komplex vzťahov, ktorý sa nedá nejakým spôsobom rozťať jednoznačne a práve preto to preskúmávanie individuálne je určite na mieste. Ďakujem pekne, ale je samozrejme veľmi dôležité o tom hovoriť a určite aj veľmi cenné, že aj vy z pozície verejnej ochrankyne práv vášho úradu si robíte takéto prieskumy a takýmto spôsobom sa určite vhodne zapájate do diskusie. Máte pocit, pani profesorka, že a prípadne aj skúsenosť, že váš úrad je v istých prípadoch ultima ratio, teda poslednou možnosťou nedokonalých, respektíve chýbajúcich rozhodnutí súdov v oblasti, najmä v oblasti starostlivosti o deti či súdne upraveného styku s nimi? Tak áno, musím potvrdiť, že to, čo dostávame, tie podnety v tejto oblasti, ktoré sa vzťahujú aj k rozhodovaniu súdov, ale zastavujú sa teda na tej ceste sú orgány sociálno-právnej ochrany detí a sociálne kurately, tak dostávame podnety, kde je úžasne vysoká miera už problémové komunikácie až nevraživosti medzi rodičmi, ktorá potom spôsobuje nedôveru vo vzťahu k orgánom sociálno-právnej ochrany a ich vstupu do, teda pokusu vstúpiť do týchto vzťahov. A častokrát sme svedkami, že tie deti skutočne sa dostávajú do tých sporov a sú v tých sporoch využívané. Hej? Tam ja sa domnievam, že by bolo potrebné teda zvažovať inštitút aj takzvaného teda detského advokáta v týchto sporoch teda rodičovských a poručínskych, pretože tam ten kolízny opatrovník, ktorý teda má prihliadať na najlepší záujem dieťaťa a teda nemá byť ani na jednej, ani na druhej strane. Snáď už v praxi sme v situácii, že to nie je teda ten istý človek alebo teda pracovníčka úradu, ktorý zároveň pôsobí v tej rodine aj v iných pozíciách. Takže tu bolo by potrebné teda prihliadať na skutočne záujmy toho dieťaťa aj takýmto spôsobom. Je rozhodne pozitívne, že aj v podmienkach Slovenskej advokátskej komory sa prirodzene vytvorila skupina advokátov, ktorí teda sú si vedomí tej hodnoty najlepšieho záujmu dieťaťa v týchto konaniach a snažia sa využívať tie dostupné inštitúty v rámci týchto konaní tak, aby proti tomu najlepšiemu záujmu dieťaťa nešli, pretože inak
samozrejme tým, že majú svojich klientov, sú teda viazaní aj teda tým svojim mandátom, tak sa vedia dostať do toho rozporu, ale tam by ten záujem dieťaťa mal tieto, tak povediac, prebíjať, ako tieto záujmy. To je diskusia, ktorá teda je rozvinutá aj z mojej strany zo Slovenskou advokátskou komorou a verím, že v nej teda budeme úspešne pokračovať. A práve preto sa snažím teda, a ja častokrát v tých podnetoch to riešenie nie je také, že úrad nejakým spôsobom porušil tieto práva jedného z rodičov, že nadrža tomu druhému rodiču, ale snažím sa skutočne rodičov priviesť k tomu, aby zvážili, že je ich zodpovednosťou, aby hľadali vhodné usporiadané a vhodné riešenie, pretože čiže tam je to ako keby také výchovné vo vzťahu k rodičom. A tam potom to viem prepojiť s tým Cochemským systémom, ktorý naposledy som teda zažila na okresnom súde v Prešove, ktorý rozvíja veľmi, veľmi úspešne pilotný projekt a ja som pochopila prečo, pretože tie dve pracovničky, ktoré sú zainteresované do tohto Cochemu v podmienkach okresného súdu Prešov, sú vyslovene osoby, ktoré sú pripravené odborne aj ľudsky na to zvládať tú situáciu a preto tie výsledky, ktoré tam majú tie konania 70%, že sú schopní zvolávať prvé stretnutia rodičov a uskutočňovať tie rozhovory, tak sú skutočne výnimočné a dávajú také svetielko nádeje, že sa podarí riešiť tie veci, ktoré sú riešiteľné, pretože samozrejme minimálne 1/3 vecí je taká, ktorá má v sebe nejakú už patológiu a tam teda to súdne rozhodovanie bude musieť nastať, ale to mimosúdny postup, ktorý potom je potvrdený súdom, keď je možný v 2/3, tak sa o to skutočne pokúšajme. A to ultima ratio, tak viete, ja som musím priznať, že nebola som žiaľ úspešná v projekte z vizualizovania problému, ktoré vo vzťahu k deťom máme, ale to ako k deťom, ako obetiam trestných činov, keď som organizovala 6, alebo teda prebrala som záštitu nad 6 okrúhlymi stolmi práve k obetiam detského násilia. Tam bol iniciátorom a organizátorom teda občianske združenie Náruč, hej, čiže aj manželia Lajtanovci a snažili sme sa dospieť k tomu, aby sme mali väčšie množstvo výsluchových miestností prispôsobených tak, aby sa výsluch mohol uskutočniť lege artis raz a aby mohol slúžiť teda v celom ďalšom dokazovaní. A musím teda priznať, že sa to do konca roka 2020 nepodarilo a potom už teda nabehli mechanizmus novelizácia zákona o obetiach a tak ďalej. Čiže už to prešlo na túto platformu. Ale tam som videla skutočne existenciu tých rôznych paralelných svetov jednotlivých rezortne zainteresovaných inštitúcií, ktorý sa veľmi, veľmi ťažko prepájal. Čiže uvedomujem si, nakoľko je to v aplikačnej praxi náročné, ale nesmie to byť nemožné. Hej? To znamená, musíme si uvedomovať, čím všetkým deťom sa v podstate ubližuje, čím všetkým sa, ak je tam už tá prvotná viktimizácia, spôsobujeme sekundárnu alebo prípadne ešte ďalšiu viktimizáciu a mali by sme urobiť všetko preto, aby sme tomu zabránili. Ďakujem pekne. No, ja musím povedať, že je určite veľmi naozaj chválihodné, ak sa snažíte ten potenciál tých riešiteľných vecí vyčerpať naozaj až na maximum. Ono to v konečnom dôsledku môže veľmi pozitívne ovplyvniť veľké množstvo mladých životov. Takže to určite je naozaj výborná vec. Vy sa ale zaoberáte naozaj pomerne širokým spektrom problémov, čo je rovnako naozaj obdivuhodné. Ide o otázky naprieč celým právnym systémom.
No a v jednej z vašich výročných správ ste kritizovali prieťahy v reštitučných konaniach. Poďme na úplne inú tému. Upozorňovali ste na neprimeranú dĺžku reštitučných konaní v roku 2018. Slovensko dokonca prehralo dva spory týkajúce sa prieťahov v reštitúciách. Ide o prípady Balog a Engelhardt proti Slovenskej republike. No a moja otázka je, či sa zmenila v tomto smere po vašej kritike legislatíva, prípadne zefektívnila činnosť dotknutých úradov. V čom sú vlastne najväčšie nedostatky v oblasti reštitučných konaní na Slovensku? Ďakujem veľmi pekne. Áno, mimoriadna správa o reštitúciách, pripravili sme ju v kancelárii v roku, to bol prvý rok 2011, prvý rok môjho pôsobenia, z toho dôvodu, lebo keď som sumarizovala problémy, ktoré sú v kancelárii a ich stav riešenia, teda ako ďalej rozvíjať veci a nastavovať systémové veci v kancelárii, tak som zistila, že tu v tejto oblasti máme veľmi veľké množstvo podnetov. A potrebovala som jednoducho upozorniť Národnú radu na ten problém, že ak sa nezmení prístup k riešeniu, tak bude trvať v niektorých prípadoch až 40 rokov a terajším tempom jednotlivé okresné úrady budú riešiť tieto veci. No, takže správa bola pripravená, bola predložená vo februári 2018 do Národnej rady a ja som ju prezentovala v týždni, keď bola teda daná na známosť alebo teda prístupná informácia o smrti Martiny a Jána. Takže pre mňa to bolo ako ťažké z môjho osobného nastavenia ustať to, že mali sme teda smrť novinára, jeho snúbenice a ja idem Národnú radu teda upozorňovať na problém, ktorý súvisí s oprávnenými očakávaniami, ktorý súvisí, ale predsa len ako keby s hodnotou, ktorá je veľmi dôležitá, ale v porovnaní s ľudským životom ja osobne som ju vnímala ako trošku v iných dimenziách. No ale snáď som to na úvod, snáď sa mi to podarilo nejak predostrieť Národnej rade a teda apelovala som na to predovšetkým, že je potrebné zabrániť tej úžasnej fluktuácii, ktorá na úradoch je. To znamená, že táto agenda je zložitá. Potrebujeme, aby sa jej venovali odborne zdatní a už aj pracovníci so skúsenosťami a potrebujeme ich počty rozširovať. To znamená, že zastaviť fluktuáciu, nabrať zamestnancov, respektíve prerozdeľovať, a to bola aj výsledkom komunikácie aj s ministerstvami podostranstva vnútra, že teda akým spôsobom prípadne prerozdeľovať tie kapacity tak, aby sa darilo toto dosiahnuť. Podarilo sa to na niektorých úradoch, to znamená, že ja sama som bola aj na stretnutí aj na ministerstve vnútra, aj s generálnymi riaditeľmi odborov. Robili sa tam presuny. V tom čase sa nám nepodarilo dosiahnuť teda posun práve v Košiciach. A Košice boli tým okresným úradom, kde to hrozilo až na tých 40 rokov. V súčasnosti máme menej podnetov tohto charakteru, ale mám obavy, že my to teraz v súvislosti s výročnou správou budeme vyhodnocovať ten posun v tomto roku, ale mám obavy, že k nejakým výrazným zlepšeniam neprišlo, nenastalo. A to je určite nie dobrá správa, pretože my potrebujeme riešiť veci, ktoré nám život prináša aktuálne teraz aj s výzvami plán obnovy a podobne. A tieto veci potrebujeme mať vysporiadané tak, aby nám nepredstavovali záťaž, ktorá nás v podstate stále zdržiava aj kapacitne a z hľadiska vecného zamerania. Čiže je to
otázka skutočne nie dobre zvládnutého procesu, pretože k tým prieťahom, keď dochádza, tak jednoducho nie je možné to tolerovať. A to, že ak to bolo, teda ak to trvá už 25 rokov a ešte je tam výhľad na 40 rokov, tak je to niečo, čo je už a priori prima facie neprípustné a mala by byť na to v maximálnej možnej miere sústredená pozornosť. Takže uvidím, ako nám vyjde sumár za tento rok a akým spôsobom teda sa opätovne stretnem s príslušnými ministrami, respektíve s odpovedajúcimi pracovníkmi na tých úrovniach, ktoré teda majú možnosť zasahovať do konkrétnych zmien. Tak budeme veriť, že to dobre dopadne tým skôr, že už tu máme tie judikované rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré teda sú v konečnom dôsledku, alebo teda ich vyčíslenia sú aj škodou na triku Slovenskej republiky, čo nie je teda zanedbateľné. Pani profesorka, poďme sa porozprávať ešte, keďže nám ten čas tak neúproste letí a ja by som naozaj sa rozprával veľmi dlho, ale mám tu ešte jednu tému a to sú tie protikovidové opatrenia v súvislosti s ľudskými právami. Na začiatku jednej z uplynulých vln boli karanténizované rómske osady na rozdiel od iných častí obyvateľstva. To bola o tom aj taká relatívne široká diskusia. Dnes platí povinnosť karantény pre osoby, ktoré sú v styku s pozitívnym, prípadne pricestovali zo zahraničia a zároveň zatiaľ nepodstúpili vakcinačnú schému. Prípadne v budúcnosti im táto schéma bude považovaná za nekompletnú a neplatnú, ak budú vykazovať absenciu tej tretej booster dávky po niekoľkých mesiacoch. Práve teraz je tu tá diskusia v Európe, že či to bude 12 mesiacov, 9 mesiacov, prípadne 6 mesiacov. Je takáto paralela či porovnanie vôbec na mieste takéhoto delenia, ako bolo predtým pri rómskych osadách? Je potrebné obmedzenie ľudských práv s ohľadom na verejné zdravie ľuďom podľa vás dôraznejšie zdôvodňovať či vysvetľovať? Prípadne je tu aj na mieste zmena ústavy alebo prehodnotenie ich ukotvenia v režime legislatívneho maxima. Stretávate sa vo výkone vášho úradu s podnetmi tohto druhu? Pán dekan, aký máme časový priestor? Na budúci týždeň piatok už budú Vianoce. Neviem, čo si neviem. Ja sa pokúsim byť racionálna. Problém karanténizácie rómskych osad, celých rómskych osad, sme my osobitne citlivo vnímali v ofise z toho dôvodu, že bol spojený s veľmi silnými indíciami a náznakmi a prítomnosťou represie. Hej, to znamená, jednak sa v absolútnej väčšine karanténizovaných osad nedodržali samotné pravidlá, ktoré Úrad verejného zdravotníctva v pláne boja proti rozširovaniu covidu v marginalizovaných rómskych komunitách sám prijal. Teda. To znamená, tam bol ten threshold 10% a skutočne úplnom minime prípadov tam bolo dosiahnuté teda takéto nakazenie, ale osady sa uzatvárali a unblock na základe teda regionálnych úradov verejného zdravotníctva rozhodnutiami, ktoré v tom čase až do apríla sme ich podstatu teda z hľadiska právneho všetci skôr teda inklinovali k tomu charakteru hybridných aktov, ale ich vyhodnocovanie v podstate nebolo teda tak jasné, dajme tomu, ako je to už teraz aj po rozhodnutiach Ústavného súdu. Takže toto som považovala za úplne zásadný teda problém v tomto, že sme nedodržali samotný prístup, ktorý sme si povedali, že budeme dodržiavať z hľadiska počtu, teda sa iskať toho podielu nakazených, že tam bola pri veľmi silný prvok represie, až teda prítomnosť aj vojenských zložiek. A potom zároveň, že sme z toho spôsobu vykonávania karantény bolo zrejme, že chránime okolie pred problematickou komunitou marginalizovanou, ale tejto komunite vnútri uzatvoreného priestoru neponúkame žiadnu alternatívu na to,
aby sa v tej komunite zabraňovalo a dochádzalo k oddelovaniu teda zdravých, suspektných, už chorých podobne. Čiže nevytvárali sme tú zonáciu, ktorá je potrebná a v týchto situáciách celkom prirodzene by mala prebiehať. Koniec koncov upozorňovali na to viaceré organizácie, predovšetkým príspevková organizácia Ministerstva zdravotníctva, Zdravé regióny, Lekári bez hraníc, skrátka všetky tí, ktorí boli prítomní v teréne a hovorili o tom, že toto takýmto spôsobom robiť nemáme, lebo ak uzatvoríme, tak potom potrebujeme teda nielen zabezpečiť základné potraviny, ale práve aj tú zdravotnú starostlivosť. Takže z tohto dôvodu vaša otázka, tak, či je vhodná tá paralela, mne nepripadá ako vhodná, pretože sme skrátka nedodržiavali ten postup, to know-how, ktoré máme, hej, ktoré a bolo už aj v tom čase aspoň v zárodkoch známe, potom neskôr bolo cez druhú vlnu dopracované a najnešťastie aj cez druhú vlnu sme v tom pokračovali a zostali sme ako jediní v Európe. To, ja to považujem v istom zmysle za hanbu pre Slovensko, že aj v bilténe FRA agentúry Európskej únie v 2020 sme takto boli uvedení ako jediná krajina, členský štát, teda Európskej únie, a to bolo také skutočne veľmi, veľmi niedobré prvenstvo. Regionálne úrady verejného zdravotníctva pokračovali v tejto karanténizácii v tej druhej vlne aj cez vyhlášky. Tie vyhlášky nespĺňali tie základné atribúty, že by tam dochádzalo k zdôvodňovaniu prečo, a zároveň, že by tam dochádzalo k vymedzeniu toho časového úseku, počas ktorého sa bude karanténa uplatňovať. Ja som na to upozorňovala UVZ-ko aj RUVZ-ka. Spätná väzba teda bola veľmi sporadická, pretože ja rešpektujem, že je veľmi veľa práce teda pandemickej, ale mojou prácou je zase na to upozorňovať. Preto som aj oslovila generálnu prokuratúru, aby sa postavila vôbec k právnej stránke týchto vyhlášok. Ale generálna prokuratúra to rozposlala na 5 krajských prokuratúr, ktoré kým sa dostávali k preskúmavaniu vyhlášok, tak už sme boli niekde v marci. No a už tie vyhlášky boli zružené samotnými RUVZ-kami. To znamená, dostala som potom späť oficiálnu formálnu odpoveď, že už teda nebol dôvod na preskúmavanie a na prípadne využitie oprávnení, ktoré prokuratúra v tomto prípade má. Takže toto je problém v podstate tých uzatvorených celých komunít. Z hľadiska toho, čo ste uviedli vy, tak je potrebné predovšetkým, a ono sa to objavovalo od prvej vlny, že pravidlá, ktoré sa prijímajú na boj s pandémiou, s tak novým fenoménom, ktorý sme v podstate nezažili v moderných dejinách, tak je potrebné od začiatku naplniť to, aby mali isté základné atribúty. To znamená, aby boli zrozumiteľne odôvodnené, aby boli odôvodnené tak, že ich bez nejakého väčšieho uvažovania ich vieme akceptovať a skrátka zastavíme naše uvažovanie v tom, že OK, toto je už odborná stránka vecí, na ktorú nemám. Hej? A to je to medicínske. Ale z pohľadu sociologického, politologického, právneho, to musí byť podané tak, aby ten rešpekt tam jednoducho vznikol. Pretože ak nevznikne, tak potom sa prejaví tá stránka veci disrespektu, nedodržiavania, keď tomu pristupí nie kontrola, nie vymoženie týchto pravidiel, tak potom sa situácia dostáva do stavu, v akom podstate sa nachádzame dnes. No a keď tie pravidlá samotné teda musia byť zrozumiteľné, akceptovateľné s rešpektom, musia byť predvídateľné, musia mať istú stabilitu, samozrejme, ktorá sa upravuje v závislosti od vývoja, ale pri oznamovaní pravidel už povedať, že o 2-3 dní možno zmeníme zas, to nie je niečo, čo právnym normám svedčí. Hej? Právo je založené na tej istote a na tej predvídateľnosti. No a samozrejme, najväčšie fópa sa iská komunikácie o tých pravidlách. Hej? To bolo skutočne
A ešte je aj do dnešných dní veľkým nešťastím, čo všetko založilo živnú pôdu k tomu, že pravidlá nejakým spôsobom nerešpektujeme. A to volanie aj po výnimkách. Ja sama v druhej vlne, keď vyšli nejaké vyhlášky UVZ-ka už po zmene zákona s účinnosťou od 15. októbra 2020, tak mala som novinárske otázky, lebo taká výnimka je alebo nie je. Tam neboli napríklad preventívne kontroly. Skratka, seniori mali problém s prístupom so zdravotnou starostlivosťou a podobne. Tak sami sme volali po výnimkách, ale ak tie výnimky máme, tak tam sa práve má prejaviť ten rešpekt, OK, tak ak neaplikujem výnimku, tak sa správam tak, ako keby som tú výnimku, tak, ako keby na mňa sa nevzťahovala, lebo je to skutočný stav je taký len. V celej tej situácii toho disrespektu sa potom toto stráca a potom si skôr z tých výnimiek z toho pravidla, otázka je, nakoľko pri toľkých výnimkách, samozrejme, či to pravidlo ešte má charakter pravidla, potom, no, potom máme Šutyho a Zomri, hej, ktorí dokážu veľmi trefne vystihnúť jadro problému. Takže k tomu možno prejdeme ešte k otázke ústavného súdu, lebo tamto súvisí s tou izoláciou pri príchode na teda nakazených cez hranice a podobne, lebo tam už ideme do tej sféry, ktorá súvisí aj s nálezom, takže na to by som odpovedala následne. Ja sa práve na to chcem opýtať, v čom teda spočívalo to vaše podanie na ústavný súd, ktoré ste iniciovala a ktorému ústavný súd čiastočne vyhovel. A teda, my sme už na začiatku aj tú diskusiu tak začali, tak neformálne, ako by mal naň reagovať zákonodárca, má v súvislosti s ním dôjsť podľa vás k úprave niektorých aktuálnych protipandemických opatrení a bude to aktuálne aj pri zhoršení epidemickej situácie, ak by sa objavil nejaký napríklad supervariant, supermutant. Inými slovami, to je tá otázka, ktorú ste možno, že čiastočne už aj naznačili, je vôbec možné zaručiť stabilitu nielen právnej úpravy, ale objektívne aj výkladu rozhodnutí ústavného súdu vzhľadom na dynamickosť pandémie? A to je samozrejme už teda moja posledná otázka. Ďakujem veľmi pekne. Ústavný súd veľmi explicitne v podstate sa venoval účinkom toho nálezu, aj v tlačovom komunike, ale aj v náleze samotnom, v odôvodnení. A v podstate ako jednak vo vzťahu k vyhláškam upozornil na to, že bude potrebné zistiť, aký je ich základ. Ak je základ v derogovaných ustanoveniach, tak je potrebné prijímať nové, pretože vyhláška samotná teda stratí svoj základ. Ak je tam kombinácia základov, tak treba posúdiť, že či je dostatočne validný ten základ, ktorý nie je derogovaný a tým pádom by sa prípadne vyhláška teda mohla aplikovať naďalej. Veľmi výrazne upozornil na to, že zákonodárca pri úprave, právnej úprave ustanovení zákona o ochrane verejného zdravia nesmie ísť tou cestou, ako vyšiel doteraz, keď nedodržiaval výhradu zákona pri stanovaní medzi základných práv a slobod, lebo to je v podstate taký ten základný odkaz z tohto nálezu ústavného súdu. A takto bolo aj komunikované hneď na briefingu minulý týždeň v stredu podvečer. A dal zákonodárcovi dve možnosti. Buď sa popasuje a dostatočne spresní ustanovenia, ktoré doteraz boli povedané, že teda ďalšie nevyhnutné oprávnenia, dokonca aj mimo toho, mimo krízového stavu pre UVZ-ka a RUVZ-ka, alebo pôjde tou cestou, že vráti späť do hry inštitút nútenej, izolácie nútených karanténnych opatrení, ale potom, keďže tieto sú, a to je, to z tohto pohľadu ja vnímam ako taký ten najväčší úspech, ako právny, z pohľadu mojej inštitúcie vo vzťahu k nálezu ústavnému súdu, že mimo domácej karantény
ostatné inštitúty, ktoré sa uplatňovali, boli inštitútmi, ktorých bola zainkorporovaná obmedzenie osobnej slobody a potom tam musíme poskytovať záruky. To je to, na čo sme skutočne upozorňovali od Rady vládu, Výbor pre Národnej rady, ale nepokročili sme v tej otázke a ja som zostala dosť nervózna, keď som v januári počúvala po zasadnutí vlády, že by sa prípadne inštitút štátnej karantény mal obnovovať. Hej. To zaznievalo v januári, keď išla opäť hore v podstate krivka v rámci druhej vlny a my sme v tom čase už boli jednoznačne presvedčení, že to je v rozpore s našou ústavou, ale aj s článkom 5 dohovoru a tým pádom sme sa snažili opäť oslovať tie subjekty, ktoré majú možnosť podávať návrhy na ústavnú súd v krátkom, tom 15-dňovom, ako 15-dňové lehote, čiže 5 plus 10, lebo VOP tam nie je. No a preto považujem taký za jeden veľmi podstatných úspechov to, že Ústavný súd áno vyslovil, že tieto nútené inštitúty súvisia s obmedzením osobnej slobody a preto je tam potrebné poskytnúť garancie materiálne, ale aj procesné, to znamená rozhodovanie súdu, ktorý je skutočne nestranný, musí mať stanovenú lehotu a musí mať určenú právomoc jednoducho prepustiť človeka, ktorý podliehal takémuto opatreniu, teda prepustiť na slobodu, to znamená obnoviť mu právo na osobnú slobodu. Takže Ústavný súd jasne načrtol tie kontúry, ktorými zákonodárca sa má uberať a tým pádom v podstate tá neúspech tej časti, ktorá bola nákladov, ktoré sa hradia v súvislosti so znášaním opatrení, teda tuto boli tie poplatky za tú štátnu karanténu, tak tam Ústavný súd sa nestotožnil s návrhom a s argumentáciou zásahu do článku 20, 35 a podobne. Ale tým, že v podstate tú nútenú formu na teraz odstránil z nášho právneho poriadku, tak táto časť zostala obsoletná a uvidíme, v akej podobe prípadne bude zákon doplnený a ako sa teda bude realizovať. Čiže realizovať jeho zmena. Takže, ale zároveň, keď si prečítate nález Ústavného súdu, keď si prečítate argumentáciu aj Národnej rady, vlády, zastúpené ministerstvom spravodlivosti a Úradu verejného zdravotníctva, ktorý vydal teda tiež stanovisko, aj keď nebol priamo požiadaný ústavným súdom, tak tam, a tam je možno, tam sa črtá odpoveď na vašu otázku, pán dekan, Ústavný súd odmietol bezbrehú argumentáciu ochranou verejného zdravia. To znamená, on povedal, že to nie je karta, ktorá prebíja všetko. Hej? Že je potrebné aj v rámci nej teda uvažovať o teda dodržiavaní testu proporcionality, že ten cieľ môže byť aj iný, než len teda ochrana verejného zdravia, potom hľadanie teda nevyhnutnosti a teda vhodnosti a potom cez samotné úzky test proporcionality. Čiže tam a v nadväznosti aj na ostatné doteraz publikované rozhodnutia Ústavného súdu, buď či podobe uznesenia alebo nálezov, tak je zrejme, že Ústavný súd si uvedomuje, že tu významne závisí od odbornosti, od aktuálnych vedeckých dát, v ktorých sa pohybujú tie opatrenia, ktoré sú prijímané. Čiže vyslovil rešpekt vo vzťahu k ním, ale rovnako upozornil na to, že sú tu hodnoty, ktoré sú reprezentované základnými právami a slobodami, ktoré treba poctivo vyvažovať vo vzťahu k ním a jedine týmto spôsobom je možné pri zachovávaní teda všetkých atribútov demokratického právneho štátu treba bojovať s
problémom, významným problémom, ktorou je pandémia. Takže pre mňa osobne sa tam črtá tá cesta, ktorou vieme kráčať, a to, čo bolo takisto zdôrazneným v náleze, sme v roku 2021 na konci. Hej, čiže pomaly budeme 2 roky, reálne 2 roky od marca 2022 už konfrontovaní s tou skúsenosťou, ktorú máme. A to, čo mohlo byť akceptovateľné marec, apríl, máj, jún, teda v prvom núdzovom stave roku 2020, nie je akceptovateľné už v roku 2022, pretože aj nové mutácie, ktoré vychádzajú, pokiaľ majú dáta, pokiaľ v podstate ich vieme vyhodnocovať, tak zakladajú potom dôvod na odlišné zaobchádzanie, a tu sa dostajeme k tým očkovaným, teda vakcinovaným, a teda k odlišnému zaobchádzaniu. Ďakujem. Ja ďakujem pekne. Áno, vrátim sa ešte k tej predchádzajúcej odpovedi. No, mohli by sme diskutovať do Vianoc, lebo naozaj množstvo otázok je s tým spojené, ale veľmi pekne ďakujem naozaj za veľmi zaujímavú, odbornú a bohatú diskusiu, pani profesorka. No a teraz do nej pozývam aj vás ostatných, ktorí máte chuť sa čokoľvek pani verejnej ochrankyne práv opýtať, nech sa páči. Tu je priestor, môžete tak urobiť ideálne najmä tým, že sa prihlásite do diskusie a položíte pani ombudsmanke otázku. Takže nech sa páči. Nech sa páči, pani kolegyňa Vanessa Porubiaková a potom pán kolega Sovinovský. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ako verejná ochranka máte hájiť práva všetkých ľudí, nie iba určitej skupiny ľudí. Mňa by preto zaujímalo, prečo sa neustále zastávate nezaočkovaných ľudí a na zaočkovaných vôbec nemyslíte. Pričom oni sú momentálne tí, ktorí potrebujú vašu pomoc. V ústave Slovenskej republiky je jasne zakotvené, že každý má právo na život. Tak ja sa potom pýtam, ako je možné, že ľudia, ktorí sú zaočkovaní a riadia sa podľa všetkých nariadení vlády, sú v tomto štáte utlačení. Napríklad onkologickí pacienti, ich životy by sa dali zachrániť, pokiaľ by sa v nemocniciach operovalo, ale neoperuje sa, najmä kvôli antivaxerom, ktorým zaberajú lôžka, a teda by tých zoperovaných nemali kde uložiť. Príde mi veľmi nelogické a nespravodlivé, že tí, ktorí sa riadia pravidlami, umierajú doma v bolestiach, a tí, ktorí konajú veľakrát protištátne a protiústavne, majú zabezpečenú perfektnú zdravotnú starostlivosť a ešte aj správne stránky majú podporu. Ďakujem za odpoveď. Ďakujem veľmi pekne. Pán Deka, môžem priamo odpovedať? Lebo neviem, aký by je. Jasne, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Tak, predovšetkým mňa mrzí, ak sa moje aktivity a koniec koncov aj tá diskusia, ktorú sme s pánom dekanom mali, ak sa interpretuje tak, že sa zastávam nezaočkovaných. Lebo ja som aj jedno z posledných vied, ktoré som povedala, že je tam dôvod na odlišné zaobchádzanie, práve s ohľadom na to, že ľuďoch, ktorí sú vakcinovaní, z pohľadu teda stretu práva teda na ich zdravie, na ich súkromie, na ich dôstojnosť, hej, je tam otázka ochrany verejného zdravia, a tí, čo sú zaočkovaní, sú šíriteľmi o mnoho nižšej miere, a ak aj ochorejú, tak o mnoho nižšej miere zaťažia zdravotnícky systém. A to je ten dôvod, prečo je tam daný priestor na odlišné zaobchádzanie. A preto to je ten záver, ktorý ja som dlho komunikovala s Úradom verejného zdravotníctva, lebo som potrebovala mať od neho potvrdené teda tieto vedecké štúdie a dáta, že je tomu tak. Bolo to teda, dostala som nakoniec odpoveď v auguste, a odkedy táto odpoveď takýmto spôsobom prišla zo samotného UVZ-ka, pretože ja potrebujem vychádzať z podkladov, ktoré získam v rámci režimu činnosti, ktorý musí v kancelárii zbehnúť,
tak odtedy v podstate tie podnety a usmernenia a podania, ktoré máme, tak ich riešim takýmto spôsobom. A prečo, áno, prečo v podstate ste to mohli interpretovať tak, že sa zastávam nezaočkovaných, to je dôsledok toho, z mojej strany, vy to môžete vnímať inak, že sa celá diskusia ohľadne aj vakcinácie, tým, že sa nezvládla dobre od začiatku, lebo na začiatku mali prechod moci, hej, hneď po voľbách, a odtedy sa nezvládali pravidlá ani komunikácia o nich, tak sa stala predmetom veľmi tvrdého politického boja. Tým pádom ja ako inštitúcia, ktorá má byť apolitická a nezávislá, tento svoj záver, ktorý som vám teraz povedala, dávam komunikačnými kanálmi predovšetkým vo vzťahu k tým ľuďom, ktorí sa na mňa obracajú a sú naopak nespokojní, prečo sú diskriminovaní, prečo sú segregovaní, prečo musia nosiť rúška a tak ďalej. Ale do toho mediálneho priestoru vstupovať takýmto spôsobom, že je tam dôvod na odlišné zaobchádzanie, môžem vtedy, keď to nie je spojené práve s politickým, s výrazným politickým diskurzom, alebo teda tými podmienkami, čo v súčasnosti na Slovensku je veľmi ťažké, pretože skrátka sa to stalo predmetom skutočne aktuálneho, veľmi tvrdého politického boja, a preto, aj keď sa snažím chodiť veľmi opatrne, ako keby v obchode s porcelánom, z vašej otázky to vnímam tak, že sa mi to aj tak nedarí, aby som v podstate dostatočne dala najavo tento záver. Takže určite sa nedomnievam, že by tam teda mala byť ako popieranie práv ľudí, ktorí sú zaočkovaní oproti tým, ktorí sú nie zaočkovaní. A verím, že to aj schéma prípadného oceňovania tých následkov, ktorá bola ohlásená len vo väzbe na COVID. Ja dlhodobo upozorním na to, že to súvisí kompletne so schémou povinného očkovania, ktorú na Slovensku máme, a teda, že je potrebné aj na to pamätať, pretože koniec koncov je to náš deficit vo vzťahu k splneniu pozitívneho záväzku, ktorý vyplýva z článku 24 Medzinárodného dohovoru o ľudských právach v biomedicíne. Takže vyvažovať to, to znamená, ak mám povinnosť, zároveň musím tam dať priestor na odstraňovanie alebo aspoň zmienenie následkov, ktoré súvisia s povinným očkovaním. Takže ďakujem za vašu otázku, alebo teda za položenie, interpretovanie, aj ten akcent, ktorý ste tam teda kladli na to, ako to vnímate. A ja sa budem snažiť nájsť adekvátnu reakciu na to, aby som bola v tomto teda čitateľnejšia. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Ďakujeme pekne. No ono to je naozaj veľmi náročné, pretože úrad, ktorý, akýkoľvek úrad, nielen váš, ktorý zastáva pozícia práva jednej aj druhej skupiny, keď je situácia v spoločnosti tak náročne vyhrotená prirodzene po tých dvoch rokoch pandémie, tak vždy sa tie rozhodnutia, vyjadrenia a možno čokoľvek, nech to robí človek s akoukoľvek opatrnosťou, ako aj vy hovoríte, ako v porceláne, tak jednoducho vždy sa to niekoho dotkne. Je to veľmi náročné, takže to je veľmi obťažná a náročná situácia. Ďakujeme pekne a nech sa páči ešte druhá otázka, pán kolega Sobinovský. Dobrý deň, ja som si všimol, že ste podporili duhový Pride a určite uznáte, že na každej ulici majú právo bývať aj deti. Ja sa chcem opýtať, či podľa vás je správne, že keď deti sa na to musia pozerať a na tie zvrátenosti, a či by nemali takéto Pridey organizovať niekde za mestom alebo niekde, kde tým neporušujú práva iných ľudí zas. Ďakujem za odpoveď. Ďakujem veľmi pekne.
Tak predovšetkým musím povedať, že pri právach osôb, ktoré ako prináležia do menšiny LGBTI, sú pre mňa ako verejnú ochrankyňu práv otázkou rovnosti pred zákonom a právneho štátu. Hej? Takže ja som dostala pozvanie na prvý Pride, ktoré v podmienkach Slovenska, alebo poviem aspoň Bratislavy, kde som sa zúčastnila ako osobne 17, 18, 19, 20, 21 bol v online priestore, tak je to v podstate zhromaždenie a potom je to pochod okolo Hejzoslavovho námestia. Takže predovšetkým, predtým ako som akceptovala toto pozvanie, ja som si musela urobiť jasno v tom, či dochádza k porušovaniu práv z pohľadu našej ústavy a z pohľadu medzinárodných dohovorov i európskeho práva. Keďže som si urobila jasno v tom, že áno, že vo viacerých sférach dochádza k porušovaniu práv a princípu rovnosti, ono to býva predovšetkým viazané vo vzťahu teda tomu, že nemáme žiadnu formu štátom uznaného partnerstva. Aká by mala byť, to je na racionálnom zákonodarcovi. Nikdy som nepledovala pre žiadnu konkrétnu formu. Ale pledovala som preto, že štát má tú povinnosť, aby konfrontoval tú neexistenciu žiadnej formy s tými medzinárodnými minimálnymi štandardmi, ktoré máme, a tieto by mal naplniť. Čiže keďže to bola otázka právna a otázka rovnosti, tak som prijala pozvanie na Pride a zúčastnila som sa ho prvýkrát v živote. A musím vám povedať, že ja som nezaregistrovala na Pride žiadnu nehoráznosť, vy ste to nazvali zvrhlosť, ktorá by nejakým spôsobom sa mala a mohla hocikoho dotknúť, alebo byť urážlivá, alebo ohrozovať mravnú výchovu, alebo neviem ešte, k čomu by mohlo dochádzať. To znamená, áno, v súvislosti s Prideom som zaregistrovala, že bývajú na margo týchto zhromaždení, lebo sa deje aj v Košiciach, ja som sa v Košiciach nezúčastňovala, ale že súčasne bývajú komunikované videá na rôznych kanáloch, ktoré dávajú zábery ako keby z bratislavského Prideu, ale pritom sú to zábery z iných Prideov, ktoré sú buď, ja neviem, v Nemecku. Ja som zhodou okolností v roku 2018 bola v Madride, ktorý v tom čase mal celosvetový ako keby Pride, a bolo to tam celé teda náležitým spôsobom ako keby vyfarbené do farieb dúhy, ale takisto som nezaregistrovala nič, čo by urážalo ľudskú dôstojnosť. A teda viem len povedať, že ak na niektorých prajdoch sa prejavujú alebo sú prejavy aj takéhoto charakteru, tak potom je to zaiste aj otázka toho tzv. Spoločenského kyvadla, kedy sa tie prajdy a ako pochody dostávajú do pozície ako keby ironizujúcej usporiadanú spoločnosť, ktorá vyžaduje istý jediný možný model správania sa a nevšíma si teda ľudí, ktorých sme ešte prednedávnom ožarovali, ešte prednedávnom sme nútenie vykonávali kastráciu a podobne. Čiže tamto pre mňa súvisí s tým spoločenským kyvadlom, ale ja za seba musím povedať, že na tých zhromaždeniach, na ktorých som teda vystúpila, lebo som to považovala za
nevyhnutné v pozícii verejnej ochrankyne práv dať ľuďom, ktorí pociťujú a neodôvodnené nerovnaké zaobchádzanie, dať im najavo, že z hejska právneho to vnímam ako problém, vnímam to problém ako Slovenska, ako demokratického a právneho štátu a aj keď to samozrejme vyvoláva aj teda, dajme tomu, aj osobný diskomfort, respektíve porušenie, dajme tomu, niektorých medzinárodných princípov vzťahu aj k tejto inštitúcii ako takej, zo strany vládnej moci, napriek tomu je povinnosťou verejného ochrancu práv na toto upozorniť. A som rada, že som žiadne z takých momentov, ktoré vy ste uviedli vo svojej otázke, nikdy zatiaľ na Prajde nezaregistrovala. Takže to je to, čo viem k tejto veci uviesť. Ďakujem pekne za naozaj vyčerpávajúcu a fundovanú odpoveď na túto ťažkú otázku. Ja momentálne nevidím už žiadnych prihlásených, takže pani profesorka, veľmi pekne vám ďakujem za váš čas. Veľmi pekne vám chcem poďakovať za vašu ochotu, energiu, nielen zúčastniť sa tejto diskusie, ale vôbec pôsobiť v tak náročnej funkcii, ktorá, ako vidíte, je náročná z pohľadu toho, aby človek zodpovedal všetky otázky, ktoré, myslím, nielen v tejto diskusii, ale v bežnom živote alebo v živote úradu, ktorý zastávate, s ktorými sa stretáva a ktoré nie sú jednoduché, pretože veľmi často sa práve snúbia v tých dvoch znepriatelených alebo v úvodzovkách stranách, ktoré stoja na opačnej strane rieky. Niekedy to jednoducho život prináša. Takže veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme za váš čas. Ďakujeme za vašu ochotu, no a verím, že sa stretneme v krátkom čase, možno, že po pandémii aj osobne v tej naozaj prirodzenejšej kontaktnej forme diskusie. Ďakujem pekne. Pán dekan, ja ďakujem veľmi pekne za oslovenie, za túto možnosť, za veľmi príjemný rozhovor, za u mne aj istým spôsobom vedený a teda, že ste dovolili predstaviť dosť podstatný výsek aj činnosti tejto inštitúcie. A zároveň ďakujem aj za otázky, ktoré zazneli, lebo pre mňa vždy predstavujú výzvu. Hej, dávajú mi chrobáka do hlavy, ako ešte lepšie, alebo lepšie sa snažiť približovať dôvody, prečo konám. A robiť to spôsobom, ktorý bude čitateľný, a bude zrozumiteľný a potom aj akceptovaný. Lebo ako jedine vo vzájomnom dialógu vieme nachádzať, keď už nie riešenia, tak aspoň ten stav mysle, že sa nad našimi argumentami, ktoré zaznievajú v diskusii a našťastie môžu zaznievať aj online diskusii, že sa nad nimi budeme zamýšľať a budeme hľadať teda poctivé argumenty na podporu vlastného postoja, ktoré práve pod vplyvom tej otázky partnera v diskusii možno už nebudeme buď nachádzať tak ľahko, alebo už ich nebudeme vedieť tak ľahko vyhodnocovať. A to je podľa mňa pravý účel skutočne diskusie a akademická pôda je na to, je preto stvorená, aby takúto diskusiu umožňovala a ja si za to vážim pozvanie z Právnickej fakulty Univerzity Mateja Bela na takúto diskusiu v akademickom rozmere, pretože je to pre mňa ako pre starého učiteľa niečo, čo je teda ako voda v prírode, teda je to nevyhnutné a ďakujem za tie odpovede, ja nad nimi rozhodne, teda za otázky, ja nad odpovediami mojimi rozhodne budem rozmýšľať a snažiť sa teda ešte posúvať ďalej ten odkaz, ktorý som mala v nich, tak, aby bol čitateľný v spoločnosti. Ďakujem, želám ešte krásny týždeň adventu a potom samozrejme pokoj
a slnko v duši a v srdci, aby ste si oddychli so svojimi blízkymi a drahými. Všetko dobré. Veľmi pekne ďakujeme za tieto milé slova. Nie len teda ombudsmenke, ale aj akademičke pani profesorke, doktorke Márii Patakijovej filozofie. Doktorke, je to naozaj tak, ako ste hovorili, ak výsledkom komunikácie nebude zhoda, ale aspoň ten vzájomný rešpekt, tak sme nejaký cieľ dosiahli. Ja pevne verím, že výsledkom toho bola aj táto dnešná diskusia a takisto aj všetky diskusie, ktoré sme tento semester absolvovali. Chcem poďakovať vám, ale aj našim hosťom, našim poslucháčom, či už tým, ktorí ste dnes prítomní, alebo všetkým, ktorí budete túto diskusiu ešte počúvať, a popriať vám naozaj šťastné, pokojné a najmä zdravé sviatky a všetko dobré do nového roka. Ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem, no a tešíme sa opäť na ďalší semester. Dovidenia. Dovidenia.